Stalo sa ti ako fotografovi niečo podobné ako mne minule? Predstav si situáciu. Prišiel som na fotenie koncertu. Práve prebiehala zvuková skúška, ja som si začal rozkladať techniku, nacvakávam objektívy a zrazu jedna vec chýba. Nemám ani jednu SD kartu. Zabudol som ich. Toto som ja, ktorý momentálne hľadá v batohu SD karty. Zostali doma na stole, pretože som ich v ten istý deň čistil. A zabudol som si ich pribaliť do batohu. Veľmi trápna situácia. Našťastie bol ešte trochu čas a bol som schopný prebehnúť autom, rýchlo ich zobrať, vrátiť sa naspäť. Nebola iná možnosť, pretože vedľa je obchodné centrum a elektro v ňom bolo zatvorené. Ale mám na to jeden lifehack, o ktorý sa podelím aj s tebou. Na mojom fotobatohu je také špeciálne vrecko, ktoré má na sebe ikonku SD karty a odteraz si v ňom budem nechávať aspoň jednu rezervnú SD kartu, ktorú odtiaľ nebudem vyberať za žiadnych okolností a vždy tam bude. Presne pre takýto prípad. Tak čo, stalo sa ti niečo takéto podobné?